Milí priatelia, v týchto chvíľach sledujete reláciu v slovenskom jazyku. Dnes vám ponúkame televízny portrét rodačky z Užhorodu Anny Bitalovej, navštívime slovenské mesto Púchov a jeho okolie, v rubrike Slovenčina naša každodenná sa budeme rozprávať o používaní slengu v hovorenom a písomnom prejave. A na záver našej relácie sa dozvieme, ako sa varí tradičné slovenské jedlo strápačky. Dostávame sa k vyhodnoteniu vynikajúcej podnikateľky 2014 a ja už v tejto chvíli viem. Miesto druhé, pani Hana Bitalová. Gratulujem, nech sa páči. Pani Hata Bitalová, Kachliarstvo a krby Bratislava. Tieto vzrušujúce a víťazné momenty asi navždy ostanú v pamäti pani Anny. Práve ona, rodačka z Užhorodu, získala druhú cenu v súťaži Podnikateľka roka 2014. Aká bola jej cesta na tento vrchol? Narodila som sa v Užhorode, pochádzam prakticky z Ukrajiny a bývala som v rajone Šachta. Tak myslím si, že sú tam aj moje korene, lebo väčšinu svojho života som prežila prakticky tam. No a vydala som sa na Slovensko za svojim manželom a už skoro 14 rokov bývam na Slovensku, bývame v dedinke pri Žiline. Málo kto by mohol odhadnúť, v akej oblasti podniká táto príjemná, skromná a vždy sústredená podnikateľka. Potom, ako sa stala členkou rodiny Bitalových, rýchlo zvládla základy kachliarstva. Veď jej manžel Jozef Bitala pochádza z rodiny, ktorá už veľa rokov sa venuje tomuto remeslu. Kachliarstvo prakticky robíme celý život, čiže je to naša taká srdcová záležitosť. Hej, sme firma tradičná, ktorá existuje od roku 1944. Je to rodinná tradícia, otec s tým začnul. Proste v roku 1944 sa vyučil a synovia, hej, ja s mojim bratom a celá rodina pokračujeme v tomto remesle naďalej stále, nepretržite. Som rýchlo pochopila svojho manžela, že je to nie len jeho profesia, ale je to aj jeho koniček, jeho životný štýl, dá sa povedať, proste jeho srdcová záležitosť. Tak som sa rýchlo pridala k nemu a začali sme byť teda nielen manželiami, ale aj spolupracovníkami. Pani Anna tvrdí, že kachľarstvo je svojrázne umenie a zároveň aj neľahké remeslo, ktorému sa človek musí učiť celý život. Nehliadiac na to, že je to sféra, kde pracujú iba muži, pani Bitalovej sa podarilo tu presadiť. Stavbu peci zvládla nielen teoreticky, ale aj v praxi. Toto remeslo sa treba učiť. A hovorí sa tak, že ten kachliar, kto sa učí celý život. Čiže není to také jednoduché. Čiže ma zaujímalo všetko, ja som na to pozerala. Samozrejme, že fyzicky pece nestávam, lebo predsa som žena. Tak pomáha manželovi v administratíve, ale vravím, že tieto technické veci ma veľmi zaujímajú a niečo už som z toho aj pochopila. Transportné šporáky na varenie a tam som skúšala, osekávala som kachlicu, brúsila som, lepila som na hlinu tú kachlicu. Čiže taký ten základ, tie začiatky kachliara som absolvovala. Dnes Anna Bitalová je úspešná bizneswoman, ktorá spolu s manželom podniká nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike, Rakúsku, aj na jej rodnej Ukrajine. Svoje rodné mesto Užhorod, mám ho veľmi rada, ale na druhej strane chcem povedať, že veľmi milujem Slovensko. Komunikujem s ľuďmi veľmi pekne, nemáme až tak veľa susedov, ale páči sa mi tam na Slovensku, prijali ma tam veľmi teplo, takže som spokojná. Osud pani Anny je príkladom toho, že aj za hranicami rodnej vlasti sa dá dosiahnuť úspech a uznanie. Fujary trombity slúžili v dávnej minulosti na ohlasovanie nebezpečia, nepriateľa či vojny. Tak tomu bolo aj na severe Slovenska, v Hornom Považí.
Pozývame vás na putovanie týmto regiónom, ktorý ukrýva unikátne kultúrne, historické a prírodné zaujímavosti. Naša prvá zastávka patrí Púchovu, centru Horného Považia. Mesto leží v malebnej kotline stredného toku rieky Váh, v severnej časti Ilavskej kotliny na rozhraní Bielý Karpát, Javorníkov a Strážovských vrchov. Prvá písomná zmienka o Púchove pochádza z roku 1243 v listine kráľa Belu IV. Daroval ňou majetok Vychla Bechendovi, synovi Mikuláša. V tomto období sa mesto spomína pod názvom Puch. Tunajší obyvatelia, po zničení hrádku Maďarmi, sa podľa legend presťahovali na rovinu pod skalu. V archeológii je spomínané obdobie známe pod pojmom Púchovská kultúra. Základom názvu boli nálezy vykopané barónom Honingom, ktorý vyhotovil jedinú známú podobu skaly. Zachytáva archeologickú situáciu, pričom upozorňoval, že skala pripomína Máriu Teréziu a jej dvorného radcu. Od konca 15. storočia až do druhej polovice 19. storočia vládol v Púchove rod Marcibáňovcov. V meste sa postupne usadili rôzni remeselníci. Vďaka výhodnej polohe sa Púchov stal prirodzeným centrom regiónu. Medzi vzácne kultúrne a historické pamiatky patrí župný dom. Barokovo-klasicistická budova bola postavená na konci 18. storočia. Pôvodne bola využívaná ako solný sklad a úrad. Dnes je župný dom sídlom Múzea púchovskej kultúry. Tunajšie zrekonštruované reprezentačné priestory slúžia pre obyvateľov Púchova na rôzne významné a slávnostné príležitosti. Park pred župným domom je zasa miestom pre oddych a prechádzky. Medzi ďalšie pamiatky patrí katolícky kostol. Z renesančného kostola, postaveného na základoch pôvodného kostola, pravdepodobne z 13. storočia, dnes stojí jeho loď. K prebudovanej lodi bol neskoršie pristavený moderný bazilikálny kostol. Jeho veža má barokovo-klasicistický charakter s názornými pilastrami. Evanjelický novogotický kostol stojí taktiež na mieste starého kostola z roku 1880. Jeho priečelie a výzdoba púta návštevníkov mesta, podobne ako i budova fary. Z pamätnej tabule sa dozvedáme, že v roku 1650 tu býval Ján Amos Komenský, učiteľ národov a bojovník za mier. O viac ako 200 rokov tu pôsobil slovenský básnik, modernista Vladimír Roy. Pri prechádzke Púchovom nemôžete obísť sochu svätého Jána Nepomuckého z roku 1733 a dvojvežú kaplnku z 19. storočia. Archív Mestského úradu na dobových fotografiách zaznamenáva, ako sa menilo mesto a jeho najrušnejšie ulice počas viacerých desaťročí. Práve v tomto období v meste vládli tradičné remeslá, medzi ktorými dominovalo súkenníctvo, hrnčiarstvo a knihtlač. V tom čase sa zrodil aj púchovský ľudový odev zdobený modrotlačou. Originálne remeslo priniesol na konci 19. storočia zo Záriečia do Púchova starý otec Stanislava Trnku.
V súčasnosti je táto dielňa jedinou na Slovensku, kde sa modrotlač vyrába starou tradičnou technológiou. A hoci tunajší interiér a stroje pôsobia ako múzeum ich rodinej tradície, Stanislav Trnka so svojou manželkou a nieraz aj so synmi pripravuje nové výrobky. Záujem je najmä o obrusy, stolové prestieranie a rôzne dekoratívne látky. Púchov je dnes centrom gumárenského a textilného priemyslu. Svetovo významné firmy sa postarali nielen o zamestnanosť v meste a blízkom okolí, ale i silné podnikateľské prostredie. Ekonomická sila regiónu sa pozitívne podpisuje na rozvoj obcí a centra Horného Považia. Mesto a jeho predstavitelia venujú zvýšenú pozornosť bytovej výstavbe, ako i novej tvári Púchova. Všetci tí, ktorí sem prichádzajú na návštevu po viacerých rokoch, s radosťou konštatujú, že ulice mesta, pešia zóna a novo vybudované domy zmenili mesto na nepoznanie. Z malého mestečka vyrástlo moderné mesto, kde mladé rodiny a roduberní Púchovčania vítajú všetky architektonické novinky. Výnimkou nie sú ani nové hotely, obchody, reštaurácie a služby, ktoré v meste potrebujú ku každodennému životu. Zeleň, množstvo stromov a nové parky na sídliskách sú neodmysliteľnou súčasťou Púchova. Životné prostredie, ako sa sami môžete presvedčiť v rôznych častiach mesta, predstavitelia mesta berú skutočne vážne. Samotné centrum dopĺňa 6 miestnych častí. Jednou z nich je ihrište, kde sú výborné podmienky pre rybárov a pešiu turistiku. Púchov patrí medzi najvýznamnejšie železničné križovatky na Slovensku. No ako to potvrdzujú naše zábery, v meste sa z roka na rok skvalitňuje aj cestná doprava. K novým komunikáciám pribudol diaľničný privádzač Beluša Púchov. Mesto, v ktorom pôsobil učiteľ národov Jan Amos Komenský, si váži vzdelaných ľudí. Preto majú bohato zastúpené všetky stupne škôl. Vďaka Trenčianskej univerzite a jej fakulte priemyselnej technológie je Púchov aj vysokoškolským mestom. A čo by to bolo za mesto, v ktorom by chýbal futbal či iné známe športy? Mestský športový klub a jeho zariadenia s radosťou vítajú nielen najmladších športovcov, ale i širokú verejnosť. K mnohým kultúrnym a spoločenským podujatiam neodmysliteľne patria aj tunajšie folklórne súbory. Májové slávnosti, Púchovský jarmok a folklórny Púchov, to je len nepatrný zlomok z atraktívnych akcií, ktoré mesto každoročne pripravuje. Preto, pokiaľ sa vydáme na putovanie do blízkeho okolia, rozlúčme sa s mestom prostredníctvom folklórneho súboru Vách. Umelecká vedúca a choreografka Žaneta Litová spolu so svojimi tanečnými pedagogičkami už roky pripravuje tance z Horného Považia a blízkeho regiónu. Osou riečnej siete tunajšieho regiónu je rieka Váh. Blízke okolie mesta je však bohaté aj na minerálne vody. Medzi obyvateľmi sú vyhľadávané a obľúbené kyslé pramene v Streženiciach.
Nad Nosickou vodnou nádržou v malebnom prostredí sa nachádzajú kúpele Nimnica, kde pramenia prírodné liečivé zdroje. Teplota alkalických kyseliek je od 10 do 13 stupňov Celzia. Minerálne vody, bohaté na sodík, draslík, horčík, ale i železo, jód a vápnik, sa využívajú na pitnú a inhalačnú liečbu a na baňové uhličité kúpele. V Nimnici sa liečia prevažne onkologické choroby, choroby tráviaceho ústrojenstva, dýchacích ciest a taktiež choroby z poruchy látkovej premeny a žliaz s vnútornou sekréciou. Liečebnými prostriedkami okrem pitnej liečby sú uhličité kúpele, vodoliečba, masáže, liečebný telocvik, plávanie a cvičenie vo vode. Kúpeľní hostia si na svoje prídu aj v okolitej prírode, kde majú bohatý výber výletov. Zaujímavosťou je salaž nad Nimnicou, kde chov oviec sa dedí už pravidelne z otca na syna. Preto fortiel Baču tu podľa všetkého tak skoro nezanikne. Pri pohľade na renesančný kaštiel v Lednických rovniach vám napadne, že sa zastavil čas. V krásnom prostredí je zrekonštruovaná vzácna pamiatka ozajstnou pýchou regiónu. Kaštiel z konca 16. storočia a jeho park odjakživa lákal návštevníkov z blízka i ďaleka. Málo kto vie, že v roku 1910 tu bol nakrútený prvý hraný film na Slovensku Únos. V interiéri vzácneho kaštieľa si návštevníci Lednických rovní môžu prezrieť Slovenské sklárske múzeum. Záujemcom o netradičné exponáty a umelecké diela nemôžu uniknúť práce zo sklárskych sympózií. V chránenej krajinnej oblasti Biele Karpaty, západne od Púchova, môžete zavítať do bývalého kráľovského mestečka Lednica. Jeho vznik sa datuje od konca 13. storočia, keď bol postavený pohraničný hrad na ochranu obchodnej cesty, vedúcej na Moravu. Nakoľko hrad často menil majiteľov, postupne sa stal hniezdom lúpežných rytierov. Na dvore Jána Štefánika v Lúkach pod Makytou môžete nájsť desiatky rôznych vykrútených driev. Len on vie, že ide o drevo z javora, lipy, osiky, bazy, ale aj vrby. Po dvoch rokoch schnutia ich čistí a prepiluje, až potom prichádza na rad dláto a ostré nože. Vyrobiť fujaru trombitu a pastierský roh je práca zdĺhavá. Aby sa zvládli všetky úpravy, neraz mu musí pomôcť aj brat Miro. Na vyrobené nástroje už dlhé roky hrajú, tak dobre vedia, ako budúce nástroje čo najlepšie vyrobiť a naladiť. V dnešnej časti relácie Slovenčina naša každodenná sa budeme rozprávať s jazykovedkyňou Sibylou Myslovičovou aj o používaní slengu v hovorenom a písomnom prejave. Slang je veľmi dynamický spôsob vyjadrovania a dynamicky hovorím preto, lebo v slengu sa ustavične čosi mení. Slang používajú rozličné skupiny ľudí, ktoré sú napríklad rozlíšené profesionálne alebo sociálne, prípadne vekovo. A títo ľudia používajú slang práve preto, aby sa buď zaradili do danej skupiny, ale najmä preto, aby hovorili ekonomicky, aby vyjadrili mnohé veci, ktoré ináč by museli vyjadriť zložitejšie, tak aby ich vyjadrili jednoducho. No a slang pri
používaní slangu vznikajú rozličné slová, ktoré sú oproti slovám v spisovnom jazyku mierne deformované, napríklad, neviem, angličtina ako predmet, tak študenti tomu hovoria zrejme anglina, alebo profesionálne odlíšenie, povedzme, motivačne úplne iné slovo, skrutkovač, sa používa šrobovák, to poznáme všetci, niektoré slová prejdú aj do takého všeobecného používania, napríklad vodičák, a to poznáme všetci, že je to vodický preukaz a tu sa dostávame k tomu, ako to používať. Toto slangové vyjadrovanie je nespisovné a práve je skôr typické pre hovorenú komunikáciu a v písanej sa vyskytuje povedzme v literatúre na charakterizáciu prostredia osoby. To je v poriadku, ale do oficiálnych textov by sa slang nemal dostávať. Čiže je to bežný spôsob vyjadrovania v komunikačnej situácii neoficiálnej a tam je to v poriadku, ale človek si musí uvedomiť, keď vystupuje verejne, tak už by vlastne slang nemal používať. Čiže keď v televíznych novinách nejakej televízii alebo povedzme v rozhlase by sa vyskytlo, že treba si dať urobiť nové vodičáky, tak to už nie je v poriadku, už by to pôsobilo príznakovo, už by to nebolo normálne a neutrálne. Takže to je vlastne to dôležité pri slangu. Možno ho používať v neoficiálnej komunikácii, ale keď už hovoríme verejne alebo vystupujeme v oficiálnom nejakom verejnom prejave, tak vtedy musíme používať spisovný jazyk a vtedy sa musíme usilovať nepoužívať slang. Najmä keď potrebujeme dať odkaz na literatúru, tak často nájdeme v zátvorke také slovíčko, že viď. Veľmi často sa na to používatelia pýtajú, čo to vlastne znamená. Namiesto, je to starý rozkazovací spôsob od vidieť, ale v súčasnosti sa nepoužíva. Aj keď chceme odkazovať na literatúru, tak by sme mali napísať porovnaj, najčastejšie je to skrátka porov, alebo pozri. Takže určite nie viď, ak odkazujeme na literatúru a dnes je to veľmi aktuálne, pretože všetko treba citovať. No, veľmi často sa používa, že čosi máme z nerezovej ocele, ale slovo nerez v slovenčine neexistuje alebo nemalo by existovať, pretože nemáme v slovenčine ani slovo rez, ani rezaviet. A už tak, ako som to povedala, je zrejme jasné, že slovo nerez je české slovo a v slovenčine na tento význam používame prídavné meno, teda spojenie s prídavným menom nehrdzavajúci. Čiže máme napríklad riady z nehrdzavajúcej ocele. Tu je možné použiť aj slovo antikoro, ktoré má základ latinský. Používa sa v strednom rode, čiže riady z antikora. A používatelia sa často pýtajú, prečo odmietame české slovo, ktoré je nám akoby bližšie, ale pokojne príjmeme do slovnej zásoby slovo, ktoré má základ v latinčine. To je veľmi jednoduché práve preto, že pri slove nerez nemáme nejaké slova odvodeniny, čiže nemáme, ako som už spomínala, res alebo rezavý, ale pri antikore tam je ten potenciál slovotvorný pomerne veľký, čiže môžeme hovoriť o korodovaní, korózii, korozívne materiály. Čiže toto slovo sa nám vlastne aj tak slovotvorne lepšie hodí. Takže ešte raz opakujem, nie nerezové riady, ale riady z antikora alebo z nehrdzavajúcej ocele. Veľmi časté, najmä v rozličných prejavoch aj vo verejnej komunikácii, ale najmä v novinách, vyjadrenie alebo spojenie v neposlednej rade. Tu ide o to, že ak, tak musíme povedať v neposlednom rade a treba si uvedomiť rozdiel medzi slovom rada a rad. Radu vám môžem dať o tom, ako používať slovenčinu a do radu sa môžem postaviť napríklad na pošte. Čiže to je ten rozdiel, takže aj to spojenie by malo znieť, že čo si, alebo na čo si budeme pamätať v neposlednom rade. Navyše v súčasnosti veľmi často počúvam aj také spojenie, že v neposlednej miere, to je zrejme úsilie o inováciu toho neposledného radu, ale v tomto prípade to nie je správne, pretože miera nemôže byť prvá ani posledná. Čiže ak už, tak treba sa vyjadriť, že v neposlednom rade budeme na čo si pamätať alebo čo si urobíme, ale často si
stačí uvedomiť, že toto spojenie je nadbytočné. Sú situácie, keď to vôbec netreba povedať a frekvencia je zbytočne výrazná alebo veľká, takže niekedy nemusíme v neposlednom rade vôbec použiť, stačí to jednoducho nepovedať. Zemiaky alebo pandúrky, krumple, grule, rastlina, ktorá veľmi dávno bola dovezená z Ameriky, sa u nás naozaj udomacnila. Veď žiadna európska rodina si nevie predstaviť život bez zemiakov. Pretože hospodárska kríza vyprázdnila peňaženky takmer u všetkých ľudí, naša slovenská rodina bola v tomto roku donútená, ako za starých čias, pestovať zemiaky vo svojej nemalej, neveľkej záhrade. Стропачки зробимо. Сиром із капустою. Ура! Стропачки! Takže, ako tvrdí naša gazdyňa, na prípravu tohto ľudového jedla musíte mať samozrejme zemiaky, kapustu, múku, vajcia, najlepšie domáce, trochu cibule, olej, soľ a najdôležitejšie šikovnú gazdyňku. Pokiaľ na sporaku sa všetko varí, pripravujeme cesto na halušky. Do kastrolu s riacou vodou pomocou špeciálneho kuchynského zariadenia hádzame halušky a čakáme, čakáme. Konečne prichádza najlepší okamih. Všetkým dobrú chuť a na zdravie. Milí priatelia, a už sa blíži koniec našej relácie. Želáme vám všetko najlepšie a stretneme sa o týždeň.